Takže čaute ľudia, zdravím vás Pán Štef pri ďalšom vlogu a dneska je ten polievací deň, viete, na Slovensku a aj v ostatných krajinách. Dneska sme pri Jeleneckej priehrade, akože nie že by som bol z Jelenca, ale došiel som sem, lebo je tu aj kvalitná voda, veľmi dobrá farba, proste dokonalé. Vyzliekam sa a dneska ženy sa majú polievať a dneska nikto nepolial. Tak som sa rozhodol, že idem na to a skočím do tohto jazera. Poďme na to. Volám ponožky a idem. Akože nie, že by mi bola zima, ale je. Ide auto, nech sa pozeraj na moju sexy ričku. Auto ide! Invisible. Na auto. Teraz si môžu mysleť, že ma tu niekto fajčil, ale to je no. Viete o tom, že sa aj trošku bojím, ale nie, Pán Štef sa ničo nebojí. Už ma delí o toho len kurvený skok. Rozcvičíme ruky, nohy. 3, 2, 1, 3, 2, 1. 3, 2, 1, 3, 2, 1. Ja sa bojím, ale nie, nebojím sa. Počkajte, už len kúsok ma od toho delí. Musím sa vyjecovať, Papši, čo je to? Čo je to, piči? Len voda. Poď, Papši, dáš to, poď. Kúsok, dobre? Dajte mi chvíľku času, je to hrozne namáhavé. Ide ďalšie auto, počkajte, do p***. Teraz to už naozaj dám, nebojte. Roztrel som si tričko. Ďakujem. Vidíš to? Je to vidieť? Ja som to dal! Ja som to dal! Jo! Ja som to dal! Tak to vyzerá na Jelenci. Jo! Takže po Mešom Sriu sa vrátime zasa. Po Mešom Sriu sme tu späť. Zima mi je ak niekde v Rusku, toto doma určite neskúšajte ešte, keď sú takéto minusové teploty skúšne. Podľa mňa by som sa aj obliecť mal. Začneme teplákmi. Tie sú nie mokré, skoro vôbec. Ide auto a teraz mi to už je ukradnuté. Hotovečko. Pozerajú na mňa cez Peťak určite buzeranti. Zips. A topánky nakoniec. Toto sú moje topánky do p***či. Bez vody. Na to. Pôjdem bosý domov radšej. Ešte niečo vám ukážem. Moje sexy slipy, značky. Nekúkajte na moje hovná. Gambis. Nech si ich nehajú ryby. To by stačilo. Čaute.